Minulotýžňovej reportáži sme si predstavili 5 základných bodov, ktoré by mal začínajúci bežec dodržiavať. Dnes si vysvetlíme techniky pre pokročilých bežcov. Pri behu je najdôležitejšia synchronizácia celého tela, správne držanie hlavy, rúk, panvy a nôh. Veľmi dôležité pri tomto je to, aby človek mal hlavu v tzv. Neutrálnom postavení. Pokiaľ je tam ten sklon hlavy, že ste moc v predklone a podobne, potom z toho trpia trapezové svaly a potom z toho väčšinou ženy mávajú migrény a podobné veci. Pri behu nie je dôležité držať telo v spriamene, ale skôr v neutrálnom postavení, aby ste nepreťažovali panvu a trup. Ruky sú veľmi dôležité, hlavne čo sa týka, oni sú taký hnací motor v úvodzovkách a dokážu naozaj podmeniť ten výkon v širokých percentách. Čiže ruky sú hlavne dominantným faktorom v tom, že pomáhajú vám v rámci aj zmeny smeru, keď behate nejaké terénne behy, trailové a tak, tie ruky vám pomáhajú v rámci tej zmeny smeru a taktiež vám pomáhajú v rámci podpory výkonu. Veľa ľudí pri behu nesprávne pracuje s chodidlami. Došlap, veľmi dôležitý. Veľa ľudí beha cez pety, tým pádom sa preťažujú zadné stehenné svaly, zákolené segmenty a podobné veci. Tým pádom vznikajú naozaj zdravotné problémy. Potom cez špičky sa preťažujú lýtka, vznikajú rôzne spazmy a rôzne fyziologické či anatomické problémy v rámci tohoto nedodržiavania. Naozaj u pokročilých je to, že dojdú do určitého štádia, kde je veľmi dôležité detailizovať správne zvolené tréningové metódy, prostriedky a tak ďalej. To znamená, že aby došlo k nejakému zväčšeniu alebo zlepšeniu toho adaptačného efektu posunu výkonnosti vzhľadom na správne zvolenú periodizáciu, je veľmi dôležité dodržovať postupnosť, nadväznosť a systematickosť v rámci zvolení tréningových metód. Dôležitou súčasťou je aj doplnenie potrebných tekutín pred a po samotnom behu. Veľmi dôležité je prijímať po behu magnézium a XY ďalších vecí, kto je zvyknutý na nejaké jontové nápoje, minerály, počas behu prijímať samozrejme. Pred behom prijímať napríklad pred pretekmi je veľmi dôležitá, nielen pred pretekmi, ale aj dlhšími tréningami, hydratácia a podobne. Na internete nájdete množstvo rád o správnych technikách behu, stravovaní, hydratácii, ale nie všetky rady sú správne. Radšej vyhľadajte trénera, ktorý sa behu venuje na profesionálnej úrovni a dokáže vám odborne pomôcť. Ladislav Žigo, Mestská televízia Trnava.